Čau. Ešte predtým, ako video začne, tak chcem poprosiť, aby si ho dopozeral až do konca. A potom, prosím, vypni tvoj mobil, počítač alebo tablet, to je jedno, a choď radšej už konečne von. Letné prázdniny 2025 sú tu. Veľa z nás, vrátane mňa, sa na ne mŕte tešili. Ja milujem leto, milujem sa chodiť kúpať, milujem byť do neskorých večerných hodín vonku. Milujem si kúpať zmrzlinu jak 12-ročný chlapec. A je to super, fakt som sa tešil, ale tak trošku bežný letný deň viacerých z nás vyzerá asi nejako takto. The store, right? Yeah, you need anything? Can you get me a few Red Bulls and a cigar? What? Ja nie som nevinný, som na tom podobne, ale už mám 21 rokov, tak to nemôže vyzerať môj bežný deň. Už mi tých bezstarostných študentských liet moc neostáva, preto som sa rozhodol, že proste toto leto využijem na maximum, ale okej. Ako sa dostať z tohoto reelskového, tiktokového scrollovacieho loopu? Podľa mňa je najdôležitejšie začať od seba, alebo toho priestoru, kde trávime najviac času. Za mňa to je táto moja skurvená izba. Momentálne vyzerá, tak jak vyzerá. Není tu úplne čisto. Poďme to zlepšiť. Upracte si izbu, hej? Upracte si izbu. Uprac si izbu. Uprac si izbu. Guys, trvalo mi to asi hodinu a pol až 2 hodiny. Veľmi dlhá doba. Spotil som sa pri tom jak dement, ale stálo to za to. Upracte si všetci vašu izbu. Ja som si tu umyl podlahu, povysával podlahu, šuflíky som upratal, všetko. Urobte to aj vy. No, a jak som hovoril, som spotený a ja vám ukážem, čo s tým teraz idem spraviť. Si jemne kreslil, skečoval blbosti, vymyslí. Kávičku som mal, hydratácia. No a plán terajší je taký, že mám tu nejaké svoje výtvory porobené, pozrite si ich, celkom bitches, ale niečo je fajn. Ale čo není fajn sú podľa mňa tieto tri. Je to proste úplne o ničom, nedal som si záležať na to a ideme to prerobiť, lebo mám ešte veľa takých skoro prázdnych cans, veľa farieb. Takže ich aspoň na niečo využijeme, ale to spravíme vonku. Finally sme tu. Celkom džungla. Yes, sir. Tu už som si dávnejšie trénoval moje pičovinky. A dneska ich potrebujem znova. Rozložím si tu setup, guys, a ideme na to. OK, povedal by som, že setup je ready. Vyložím si všetky farby, lenže zrovna ide práve okolo vlak. Budú to chodiť okolo vlaky, ale to zvládneme. OK, mám nachystané všetky cans, mám nachystané plátna. To sú všetky moje kepy. A myslím, že môžeme ísť na to. Toto spodné plátno. Na ňo použijem každú jednu z týchto farieb, uvidíme, čo to spraví. Poďme na to. Tu mám ešte nejaké pomocky, ktoré mi pomôžu niečo nadizajnovať. Uvidíme, či ich použijem, či ich nepoužijem. Guys, na zdravie. Nech sa lepšie tvorí.
A ešte to isté by som zopakoval s bielou. A budeme úplne po piči vybavení. Zatiaľ by som povedal, že to vyzerá relatívne zaujímavo a necháme to schnúť, ideme na ďalšie. Dobre, mám tu vodu. Ja som jebo. Nepraktizujte toto doma. To bolo veľmi stupidné. To bolo strašne stupidné. Ja som sa pri tomto veľmi zapotil. Ale dnešný deň so far je veľmi dobrý. Choďte von. Ja kebyže teraz von nejdem a nemám tento stupidný nápad podpaliť plátno, tak to nikdy nezažijem. Akože nehovorím, že teraz chcete podpalovať veci. Nie, že by teda akože podpalovanie veci nebolo vtipná aktivita. Je to veľmi dobrá aktivita, ale áno. Trávte leto tam, kde ho tráviť máte, to je vonku. No, poďme dokončiť posledné plátno. Neviem, čo to je. Je to pekná pičovina, ale je to hotové. Číslo 1, číslo 2, au. A čo z toho vytvoríme, dámy a pánové? Toto je len začiatok podivného, surreálneho, abstraktného procesu, ktorý je komplikovaný a vaše mysle ho proste nechápu. Ne, sorry. Je to hotové, ja som zadrbaný. Ale idem domov, idem sa osprchovať, toto je hrozné. Čaute, deň 2 a moje blíčovacie custom making veci, designing clothes type shit sú hotové. Celý deň som nenatáčal, teraz už je 5:30 večer, ale to je také skurvené horko, že to sa vám fakt, že nič nechce. Ale ukážem vám, čo som vyrobil. Sice je na tom furt asi, že neuschnuté bielidlo, ale to mojej koži vôbec nevadí. No, to tričko. Je to vidno, dúfam. Insecurity. Áno, jazyk vám sadneme, to vidíte dobre. Takto to vyzerá. To som urobil s čiernym sprejom. Dúfam, že to popičí. Lebo keď to není popičí, tak som celý deň strávil robením úplných kokotín v horku a budem nahnevaný. Ne, určite sa to bude ľúbiť niekomu.
tomu. Dúfam. Ale mne sa to ľúbi, to je hlavné. Ľudia, nekupujte si veci a nevyrábajte si veci na to, aby sa ľúbili niekomu inému, ale na to, aby ste vy boli šťastní a to, aby sa vám páčili. Dobre, nás začala celkom zaujímať, že kalistenika, takže si poviem zacvičiť na nejaké goofy a workoutové ihrisko s dôchodcami, niečo tam poskúšam a potom si možno aj zaskejtujem. Ja som sa fakt včera som bol fakt motivovaný na to žiť moje leto naplno, ale keď sa proste nejdete kúpať, tak to kurvené horku sa nedá zvládnuť. Ja si studenú sprchu.